Pozrite, aká vzácna návšteva k nám prišla. Kto to asi je? Pozorne počúvajte, každá osobnosť vám o sebe niečo povie. Dozviete sa niečo o ich živote, čo robili, prečo boli známi a prečo sa o nich učíme. Ahojte deti, ja som Juraj Janošík, žil som v horách na Vitkove. Žil som na Veľkej Morave a bol som im kráľom. Pri mojom nástupe na trón sa Veľká Morava veľmi rozrastla. Takže ahoj deti, vy ma asi nepoznáte, volám sa Mikuláš Zurinda. Bol som premiérom vlády Slovenskej republiky, teraz som poslancom. Niektorí ľudia ma milujú, niektorí nenávidia. Milé deti, ja som Milan Rastislav Štefánik. Narodil som sa v Košariskách. Bol som generálom francúzskej armády. Keď som sa lietadlom vracal z Francúzska na Slovensko, tak som havaroval. Som pochovaný v mohyle v Brezovej pod Bradlom. Ahojte detičky, poznáte ma či nie? Učili ste sa o mňa? Asi nie, tak ja som Ludovič Štúr, ja som známy spisovateľ. Napísal som spisovnú slovenčinu, ktorú používame dodnes. Ahojte deti, volám sa Jan Kristofská Kardinál Korec, pochádzam z Bošia, aj som sa tu narodil. Možno, že ma poznáte, alebo vám nikto nerozprával, alebo ste sa o mne učili, alebo sa ešte len budete učiť. Kade som bol spätný za kňaza a v minulosti som bol aj prenasledovaný. Detičky, neviem, či ma poznáte. Ja som Pavol Orsak Hviezdoslav. Ja som spisovateľ, napísal som mnoho kníh a rozprávok, napríklad Zuzanka Hraškovie. Ako vidíte, rád som nosil mašle a moja obľúbená bola červená s čiernymi bodkami. A tu po Šanoch je po mne pomenovaná aj ulica. Koho z týchto osobností si pamätáte alebo poznáte? No, koho poznáte? Janušík. Výborne. Bohatný voják chudobný. Jeho menom je spojená povesť o troch prúďoch. Radia si na bicykli a má kusy. Vy ste už mohli vedieť. Áno, je to Mikuláš. Je vo vojenskej uniforme s veľkým množstvom odznakov. Bol prvý československý minister vojny. Tak, táto osobnosť, o ktorej vám hovorím, žila v 19. storočí. Jeho priateľka sa volala Adela Ostroľudská. Viete, kto by to tak mohol byť? No, v súčasnosti je emeritný, doplňte. No, áno, je to Kristofská Korec. Táto osobnosť bola kňazom. Jeho zásada bola píš ako počuješ. Ako prvý kodifikoval spisovnú slovenčinu, základom bolo západu slovenské nárečie. This is Ludovič Štúr. He was born in Indorec. He codified the Slovak language in 1843, that built up to now. He was politician, historian, writer, and poet. His works are work of encyclopedias, books, and newspapers. This is Jan Kristofská Korec. He is Bishop of Nitra. He wrote many books. He was in prison during communism. He was born in 1924 in Bosony. He was active Boy Scout. He studied Catholic theology and philosophy. This is Milan Rastislav Štefánik. He was a Slovak astronomer, politician, general of the French army. He was a pilot. This is Anton Bernola. He was born in Stanica. He died in Nové Zámky, the first codified standard Slovak grammar. This is Pavel Orsak Hviezdoslav. He was a very famous writer. This is Juraj Janošík. He was born in 17th century.
He was a famous Slovak forest robber. According to the legend, he robbed nobles and gave the loot to the poor. His statue is in Čerkova. He was executed cleaning on the roof. My vyskúšame raz, či poznáte tieto osobnosť. Čo je toto? Peter Chandler. Inak sa tam bola, osobnosť môžem povedať, že nenosíš taký šal. Napísal som dielo, Slovák, Slovensko, Česko, Latinsko, Nemecko. Slovenčina by mala vedieť. Tento je nejaký pán učiteľ, veľmi seriózny vypadá. To je Nikolaj Durinda. Keď niečo nebolo, tak sme to dorobili. Napríklad čiapka Milana Rastislava Štefánika. Kde by sme takto zohnali? No v obchode asi nie.